YouTube som miloval vždycky od malička, som proste sledoval amerických youtuberov, britských som od rána do večera kúkal, lebo ja som nikdy moc nekúkal telku, mňa radšej bavila internetová zábava, aj teraz uznávam, že radšej mám, keď mladší kúkajú internet, pretože tam si môžu vyberať hoci čo chcú vidieť, v telke vám to naservírujú, na internete si vyberete. Začal som tak, že som bol fanúšik najprv a potom som si povedal, že skúsim to vyskúšať, že u nás to moc není, to ešte tá scéna v Československu moc nebola, tak som si povedal, že začnem niečo. Tie videá najprv boli také, že som sa hrozne hanbil, lebo som nebol zvyknutý vystupovať, ale potom postupom času sa to podľa mňa zlepšilo, ľuďom sa to začalo páčiť a potom sa mi podarilo natáčať s najpopulárnejšími youtubermi v Československu vtedy a to ma trošku vyzdvihlo a odtedy to rástlo postupne až tam, kam som sa dostal teraz za tie skoro 4 roky, čo to budem robiť. Mám tady dneska herní notebook Asus Republic of Gamers G750. Čím už na první pohled zaujme, tak je líbivý design. Když se na to podíváme z boku, vidíme zužující se trub, respektive tělo notebooku a potom ze zadní strany dva výfuky na odvod tepla. Ty jsou separátní, jeden je totiž pro grafickou kartu a jeden pro procesor. Co dělá herní notebook notebookem, tak je pochopitelně například i displej. Ten je tady ve Full HD v rozlišení 1920 na 1080, podsvícená klávesnice a co se týká samotného hardwarového vybavení, najdeme tam Core i7 na 2,5 GHz s turbem až na 3,5. Dále nejnovější grafickou kartu GeForce GTX 880M, to je to nejlepší od Nvidia do mobilního segmentu. A mimo jiné 16 GB paměti, SSD v RAIDu a taky klasický pevný disk o kapacitě 1 TB. Notebook jsem si oblíbil a věřím tomu, že i nový majitel si s ním užije spoustu zábavy. Asusu mám vzťah určite, pretože ja som mal už viacero Asusov, aj keď som montoval počítače vlastné, tak som si ich zrobil z Asus komponentov a tak, takže to je fajn. A môj predošlý notebook bol Asus G75, čo je predchodca túto nášho nového miláčika. A je to trošku väčší notebook, ale tak keď sa venujete fotografii alebo gamery, keď ste, tak vám je jedno, že to je väčšie, pretože vy potrebujete výkon, vy potrebujete spoľahlivosť. A čo sa týka výkonu, tak nikdy mi na tom nič nesekalo, musím povedať, že zvládol to všetky hry, čo som hral, takže som s tým bol veľmi spokojný. Takže bam, že to je gogo a toto je odkaz priamo vám divákom, takže teraz si odnášam za sebou Asus G750. Ja mám momentálne počítač zo skladaný doma, takže som spokojný s tým, ale chcem trošku dať šancu vám, aby ste to mali nejakú možnosť vyhrať, pretože to je super herný počítač a určite niekto z vás bude mať radosť. Tak vymyslím nejakú súťaž o to. Ale ten komp doma sa mi momentálne zaviroval, takže keď ho nedám dokopy, čo snad dám, lebo to je hrozne zničené teraz, tak by som si to nechal. Priznám sa, je to lákavý notebook, ale asi to dám vám niekomu. Takže dúfam, že to vyhrá ten správny a dúfam, že budete kúkať videjka naďalej. Tak sa majte, uvidíme sa na budúce. Čaute. Waša!